Všetky veci som si hodil do podložky. Aspoň môžete vidieť, že sú to aj takéto dni, že sa to ani nepohne. A môžete sa snažiť, koľko chcete. Neskutočná ducha, že? Bože, aké tu je pekne. Ide, ide. Mne to vôbec nepípa v tom aute. Ahojte, dneska mám zase tých 5 hodín čas, 5-6 hodín čas, takže idem na Lipovec si zachytať. Jednu vyskúšame na metód a druhú dáme obyčajne a uvidíme, aká taktika bude dneska lepšia. Idú so mnou aj Baron a Dominika, takže tí cestujú za mnou, potom si nasadnú do mojho auta. Rodinný výlet dneska. Dovnútre. Môžeš byť ako drozde mi popred hlavu. Okay. Tak môžeš. Čo robí? Ako vždy, ja sa tak snažím fungovať v živote, tak snažím sa robiť dve veci naraz, pokiaľ to je možné. Takže snažíme sa vybehať psa. Potom postupom času budeš nosiť aj ťažšie veci. To naučím. Všetky veci som si hodil do podložky. A podľa mňa je to taký asi najjednoduchší spôsob, ako si ich nosiť v vode. Pojdeme odtiaľto dneska, vyskúšam toto miesto. Nech je zmena na video. Aký pekný, že? Keď takto čumí. Môže byť? Ovocného kraba idem dať pod háčik. Sú to novinky. A chcem zase vyskúšať niečo iné. 18, čiže môžem si ju zmenšiť ešte nožnicami, keď chcem. Ozobem ju. Ona bude potom aj viacej púšťať. K tomu dám metód a môžem hodiť do vody. Metód mix. Ale tady je to divný, však od pondeli do pátku sa jezdíte na kladiach stále. Sa stavil aj Ujo za nami, že? Povedz. Tak povedal, že dneska vôbec nejdu. Dneska, že kapre vôbec nejdu. Idem tam obyčajnú hodiť, ale nechcem vás zachytiť. Tak. No, tak čaute. A tam dneska ešte niečo chytím. Som tu sám a dúfam, že stupne aktivita, keďže zatiaľ vôbec nejdu. No vypadá to tak, že pôjdem asi za chvíľu vyťahnuť udice, pobaliť veci, keďže tá cesta je čím ďalej viacej podmočená. Aspoň môžete vidieť, že sú to aj takéto dni, že sa tam nepohne a môžete sa snažiť, koľko chcete. Takisto boli za mnou aj tí z toho miesta, vy ich nevidíte. Tam, kde ja chodím chytávať. Tamto cca nahádzujú a nemali ani ťuk. Takže není to miestom, podľa mňa dneska je to tým, že jednoducho nejdu. Môže to byť počasím, môže to byť kadečím. Tak snad na budúce pôjdu ako nič a pochytáme, zachytáme. Ahojte, čaute, dneska idem chytať na Lipovec zase. Kvôli tomu, že na váhu sa nedá chytať, tá voda je úplne že špinavá. Momentálne po tých dažďoch a jediná možnosť fakt, kde môžem ísť tu na blízko chytať je Lipovec 2. Tam, kde to aj stojí za to, si myslím aspoň ja. No, tak mňa to tam baví a dúfam, že aj vás to bude baviť. Že vám to nebude vadiť, že zase idem znovu na Lipovec. Ako tá aktivita na Lipovci za posledný týždeň je úplne že mizivá. Ale dneska dosť fúka a fúka teplý vietor, tak sa chcem dať na tú návetrnú stranu, nech ten teplý vietor ako keby okysličuje tú vodu a bude tam mať viacej zohratá voda, jasne, že? No, dúfam, že vyjdem naspäť. Dúfam, že tento kopček vyjdem naspäť, keďže je to tu dosť zablatené. A dneska si pôjdem chytať do tejto zátočky, ak tam bude voľné. Keďže dosť tu fúka a myslím si, že nikto není. Myslím si, že je tu očosi teplejšia voda ako všade inde. Asi jednu hodím do zátoky a druhá pôjde na otvorenú vodu. Okay. Takže vítajte na našej miestnej vode. Miestnej vode Chyťa Pusť. Lipovec 2.
a dnes idem chytať do zátočky. Uvidíme, či odtiaľ niečo pôjde. Sobota, takže všade proste chytajú. Dá sa povedať, že jediná voľná je táto zátoka. Nejdem vymýšľať hovadiny, tento metod si nechám potom na inokedy. Dáme tam tento, čo bežne používam. Je to sladká kukurica. Voda je ľadová. A sú v tom rôzne peletky a kadejaké vločky. Je to na metód isto vhodnejšie, ako keď tam dáte nejaké obyčajné krmivo. Tým, že zase není nejaká veľká aktivita, tak idem dneska začať chytať na maličké vyvážené guličky, divoký med a moruša cesnak. Keď budem musieť selektovať, tak dám GLM Squid, keby náhodou nejako močli, čo sa asi nestane, tak dám GLM Squid 18. Už iba dať pruty dokopy a môžem ísť na to. Na dvesce sú naviazané, s tým, že budem dávať dve guličky pod háčik. Môžem vám ich ešte detailne na foťaku ukázať. A takto to ide do vody. Kľudne aj do toho. Takto z boku. Ľavú si hodíme viacej sem. Toto očko, ak je možné, tak vždy si dajte predpípak kvôli tomu, že nech vám nezhodí prúd do vody. Zbytočne ako ja v minulom videu som to natáčal. Takisto aj túto. Tiež na dve pod seba. Divoký med. Divoký med! Uvidíme, aký moc divoký bude dneska. Aha, sa aj vyčasuje. Ja moc tie formičky na metod nepoužívam, ako vidíte. Podľa mňa je to jedno, či to tam dáte takto. Alebo to formičkou. Niekedy tá formička sa vám nalepí na to a odlepíte si to potom z toho metodu. Čiže či z toho krmítka. Takže práva ide viacej do zátoky. Tam niekde. No, možno až moc. Pohoda, vyskúšame. Vyskúšame, uvidíme. No... Asi im dám ešte takých 10-15 minút, ak nič neskočí, tak pôjdem chytať z tohto výbežku. A že idem vedľa z tohto špicu, budem mať výhodnejšiu pozíciu na chytanie. A skúsime ľavú hádzať viacej na otvorenú vodu. A keď tak práva, ostanem v zatoke. No. Už mám nahodené, už len čakať na nejakú action. Je tu nejaký padák, už nám dvíha naspäť policajta. Som šťastný, že som šiel sem chytať, keďže z tej zátoke neviem, no neviem, či tam budú nafúkané. V tejto časti isto budú nafúkané, otázne, či budú aj v zátoke. Však táto je nahodená do zátoky, táto je nahodená od toho ostrovčeka doľava. A uvidíme, že kde to pôjde viac. Nejaký kapor to je isto, ale... O, slnkom teraz ťahá. Teraz slnkom ťahá. Tak nakoniec nemusí byť až taký malý, počúvajte. On ide dosť do boku. Cítim aj nejakú váhu už. Kopančeky sú. Ale sú také o čosi väčšie, no. A možno nakoniec aj pôjdu dneska. No. Asi, hej. Ja som bol 2 dní dozadu a nič som nechytil. Ja som bol radosť, ešte si jedným kamošom z Krivice a takisto jedno oči dneska, čo chytili. Radosť sme dávali kúre a nič. Ja sa musím na ňu pomaly, keďže dosť dáva kopance. S tým, ako sa otáčajú okolo svojej osy, tak ako keby cítite také kopance a môžu sa vyháknuť vtedy. Takže musíte sa snažiť byť čo najcitlivejší a keď máte ešte takýto maličký háčik, tam mám metodové šesky. Každopádne tie háčiky sú o mnoho menšie ako tie, čo sa dávajú na boilies. Nie sú to tie boiliesové šesky háčiky, sú to metodové šesky. Prečo tam je taký rozdiel medzi nimi, to neviem, ale proste tie metodové sú dosť menšie. A nechce sa nám ukázať.
No, čupnem si na ňo. Čupnem si, však máme čas. A nechcem ho moc púšťať do ľava. Tam chytá Ujo. No kamoš. Ujo. Neviem meno. Som zabudol meno. No, keď bude pozerať video, tak potom mi vynadá, že neviem, ako sa volá. Kokos, neskutočný bojovník. Sa s tým už tu na asi 5 minút naťahujem a nejako sa nechce vzdať. Viem, že keď do viacej potiahnem, tak háčik mu vyskočí z papulky. Čiže sa môže sa aj ohnúť. Čiže sa môže aj ohnúť ten háčik, jasne, že nie je tu najplnejší jak. Už viacej fakt nemôžem dať. To je maximum, čo môžem. Vždy ten najhorší pocit je, keď ho vám pustí a ešte ho nevidíte. To je úplne zúfalo sebi. Takže dúfam, že ho aspoň uvidím, aký bude. No teraz vôbec nemôžem vedieť podľa tohto súboja. Čo tam je? Šupináč. Asi taká 70-ka. Není zase až taký veľký na to, ako ťaha. No, 65-ka. Divné, že takto ťahajú. Teda, tento takto ťaha. Boj, ako keby som tam mal nejakú desinu aspoň. No, ale kapor to je. Takže počíta sa. A máme dneska aspoň čosi na video. Keď vidím, že aká je mizivá aktivita všade, tak som fakt šťastný za neho. To je skutočne, ak bojuje. Keď vám ho ukážem, a sami mi povedzte, že ako je možné, že takto môže bojovať. Že ho tu ťahám 10 minút. No poď už. Poď už von. Není možné. Pekne stavaný, v kondícii. A toto je budúcnosť tejto vody. Yes. Máme ho. Yes. Ty vole. Tak toto je iná gulička. Gulička ako nejaký lisec. Kokos, ale tento je fakt pekný. Tu mi ani nejako nejde o veľkosť. Keďže toto je jeden z tých, čo môže mať 20 kg. V budúcnosti. OK. Takže máme tu pekného šupinača. Cca 65 cm. A v budúcnosti môže byť z neho pekný fešák veľký. Aj keď on už je pekný. Ukážeme si ho na foťaku. Asi 10 minútový súboj. Niečo neskutočné. Takáto gulička. Takže dáme si ho ešte takto zbližšia. Do budúcna veľká nádej tejto vody. A snáď ho nikto nezje, nezabije, nepobuchá po kameňoch. Ahoj. Taká malá gulička, koľko môže mať? 5-6 kg. Pôjde. V budúcnosti, ak bude mať čo papať, tak ľudia aj cez 20. Na tie medové, aj keď si myslím, že boli sme to až tak moc není. Je to o tom, jednoducho o tom systéme chytania. Čiže či tam dám takú guľu, takú, podľa mňa v tom nevidím nejaký akože rozdiel veľký. Veľmi záleží od miesta, kde to nahodím. Aký metód mix použijem a akú veľkosť boli si použijem. Takže ten med je nakoniec divoký. Wild honey, čiže divoký med. Could you pass the lighter? Yeah, I'm trying to keep my cool. Nicotine in my veins flaming up to size. What am I supposed to do? Nakoniec túto zo zátoky vytiahnem odtiaľ a hodím ju na ten špic. Keďže v tej zátoke sa mi to nejako nezdá dneska. Ešte si narovnám nadväzec. Tak. Dáme túto zo zátoky na špic. Tam, kde skočil aj ten šupík. A ľavu budem hádzať viacej doľava. Na otvorenú vodu. Takže. Tak dúfam, že to tam hodím, kde chcem. No. No. Cca. Není to na špici úplne, ale trošku ľavo. Ťažko niekedy odhadnúť, že ako moc bude fúkať, keď nahádzujete. Lebo
proste niekedy to sfúkne viac, niekedy menej. Teraz mi to menej sfúknulo, takže som to nahodil viac doľava, ako som chcel. Čo najrýchlejšie, kým nefúka, tak si nahodím aj ľavu. Tak. Niečo tam je. To vypadá, že bude pleskač. Podľa záberu asi pleskač. Podľa ťahu asi tiež. Keď ho vyťahnem, tak vám ukážem. Teda to, čo ťahám. Aby ste to inak nepochopili náhodou. Juhú! Majú už treciu výražku na sebe. Takže za chvíľu pôjdu na to. Všetci viete, že na čo. Viete na čo. Poď. Čau. Budú sa šúchať o seba. Šuch, šuch, šuch. Šuk, šuk, šuk. Vypadá, že zase tam bude. Aha. Zase cejník. Pleskač. Pleskač, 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 pleskač. Karas. Ježišmarja, ešte spadnem. Karasa som chytil. Dámy a páni, karasa. Karasa koteľa. Neviem, či tam dám tú selektívnejšiu guličku. Ty kokos, to je. Natočíme si ho aj na foťaku, čo vy na to? Napapaný neskutočne. Kokos, to je zase gulička. Pozerajte na ňo. Takéhoto karasa som nechytil dlho teda. Zase na tú medovú guličku. Tentokrát to je riadne vypasený karas. Nechytá sa to každý deň, takže kvôli tomu si ho ukážeme aj na foťaku. Neskutočne nažratý. Takéhoto karasa som chytil naposledy, keď som mal asi 15 rokov. Takže ukážeme si ešte zbližšia, ako vždy, a idem ho pustiť. Ešte aj biceps môžem napnúť. Detailík na ňo. Dám ho do kybľa na tú chvíľu a idem ho pustiť. Takže čau. Aj keď je dneska biedná aktivita, tak skúsim dať GLM Squid na selekciu. Ešte si ju trošku orežem nožnicami. Napichnem ju ako vždy. Toto všetci poznáte. Orezaná 18-ka. Kvôli tomu, že keď túto šupku dám dole s nej, tak bude viacej púšťať. Bude sa viacej uvoľňovať. A táto GLM Squid je fakt selektívnejšia gulička. Podstatne selektívnejšia. Otázne je, či to má taký význam, keď ju dám na metód, to neviem. Začína sa zaťahovať a aktivita není žiadna, že nejdu. Asi im to nenahadzujem do kuchyne dneska. A nikto neťahá aj tak nič, takže myslím si, že asi tou kuchyňou to nebude. Bude to tým jednoducho, že sa im nechce papať. Zaujímavé počasie. Škoda, že mám auto tam. Nemôžem si sadnúť do neho. A vypadá, že sa bude vypadá, že sa bude vyčasovať za chvíľu. Tak počkám ešte na stoličke. Má byť tak za 2 dní zmena počasia. Neskutočná dúha, vidíte? Má byť veľká zmena počasia, zase má byť noci minus. Väčšinou takto býva, keď sa ide zmeniť počasie, tak tá aktivita je biedna fest. Neskutočná dúha, že? Bože, aké tu je pekne. Čo si, ešte na foťak mu natočím. Ako som pod zadkom telefón, ma pichá. A tá dúha je fest pekná, ak. Ste. Čo nám v živote chýba, keď môžeme zažiť toto?
Není nič. No, viete čo, dám tam zase tento divoký med. Za 2 hodiny, čo to tam je, tak na GLM Squid iba jedno potiahnutie. Toho šupíka som vytiahol z toho špicu a odtedy všetko zľava iba. Zase na ľavú čosi. A asi to bude zase niečo menšie. Ťažko povedať zatiaľ, ale tipujem to buď zase na karasa alebo na pleskača. Pleskač. Tretia výrážka na ňom. No kľuku. Utekaj sa rozmnožovať. Čau. Dík. Výhoda, že na tieto medové guličky si zachytáte. Fakt není vôbec aktivita, nikto nič neťahá. Tak som šťastný dneska, že na tieto medové guličky aspoň čosi dokážem chytiť. Budem si musieť sadnúť do auta na chvíľu. Keďže máme tu daždík a nechcem zmoknúť. Dámy a páni, vypadá, že zmoknem ako pes. Sedím chvíľu v aute, keďže som vyfúkaný. Totálne som vyfúkaný. Ak som si sadol na chvíľu do auta, už ani nefúka. Nie tak. Dneska fakt to počasie je divné. Chvíľu fúka, chvíľu nefúka. Do toho dážď, dúha, jasno. Pekne, potom zima, potom kadiako sa to mení a sa nečudujem, že tá aktivita je taká biednejšia. Jasné, že nemôžem vidieť všetkých, ale ako keď sa sem tam popozerám, kde kto chytá, tak to tak nevidím ťahať nikoho, nič. Jazda? Ide, ide. Mne to vôbec nepípa v tom aute. Nedočiahne. Ako? Ja neviem. Nechcem robiť negatívnu reklamu jednej značke. Začína to na D. Keby to tam napísali, že to má taký dosah, lenže oni písali, ja neviem, 80 metrov alebo 100 metrov tam písali dosah. Cestovku, no a má to dosah. A není ani nič v ceste, vieš, že to je to medzi nami. Našem to vypadá byť pekný. Necúka. A nechcem, aby ti šiel do týchto, do údic. A to nejako vymyslíme potom. Za mňa nedokážem ani potiahnuť ku sebe. A ja sedím spokojný v aute. A že mi to bude pípať, že to dotiahne asi na takú vzdialenosť, a nie. No sa pozerá, že policajt je hore, vyťahnutý. No, kam tam ide, ty kokos? To vyťahne možno ešte ľavo od teba, vypadá to tak. A je lepšie to ťahať k sebe, alebo ísť tam, podľa teba? Asi pôjdem tam, že? Nech ťa nezachytím, o tom ide. Neviem, že ako máš nahodené úplne. No, jasne. Hej, no, dobre, fajne. Takže nakoniec to bude 60 bojovná. A pôjde naspäť, tak pojme aj ja, no, čo už. Adam. No vypadá, že ide. Si dneska nemal nič? Dvakrát, ale to len raz pípl a raz taký. Ale dávaš guľu, nie? Ako 18 či 20, no. To kebyže ja dám tiež 20 guľu, tak tiež nemám ani píp. Jedine asi na metód a dodávam 9 guličky, vieš? Nechápem, že kam sa ísť fakt. Aha. No. A nemusí byť ani veľký. Len proste si povedal, že tam ide ťahať a už ide ku mne ako nič. No, fakt sa mi nezdá byť nejaký moc veľký. Ako na začiatku ťahal, to sú pekne, ale teraz neviem. Ale nie až taký malý, aspoň sa mi dal byť. 70. Asi šupík. No. A je to... 70 to je. To ma vždy zaujíma, že či on ide náhodne, alebo tento vedel, že kam ide. Že proste išiel doľava, že ide skúsiť, že či tu náhodou nejaké silóny nie sú, niečo pozachytávať sa. Ja keď som tu na minulý rok toho, to tie záver a jazda doha a potom sa skýkol rovno na tú stranu. A tam to niečo zachytlo, aj sa mi vyvesil, no. Keď to bolo napevno. Podľa mňa oni, možno niektoré nevedia, ale ako väčšina z nich podľa mňa vie, že kam idú. Kade idú. Kde je väčšia šanca,
sa môže do niečoho zachytiť. Možno, že majú aj uverené, kde sú tie hrany, no. Sa im podarilo vyviesť. No natočím si ho, keď ho vytiahnem asi. Aj. Hlavne, že všetky sú zdravé. Proste zdravé, nedobúchané. No poď. Poď, poď sa nadýchnuť. Už musíš. Bojovníci. Tak. Jedná sa, keď viacej potiahne, má ten maličký háčik a hneď sa mi vyvakne. Dobre, ráno. Yes. Je tam. Konečne napravu zo špicu. Toto je 70-ka ako nič. Takže polejem ho vodou. Polejem ho vodou. A fakt sa mi páči, že sú v kondícii. Nič im nechyba. Takže dáme mu vonku háčik môj. Pomaličky, nechcem mu ubližiť. Pekná papuľka, nepopíchaná. Dáme na bok. Jedine chvôz má nejaký chytený, ako keby ho niekto mal v saku. Videli ste súboj. Jednoducho mám tu ďalšieho šupinača. Ďalšiu nádej tejto vody. Inakšie je čistý, nedobitý, papuľku má čistú. Som šťastný, že takéto ryby sú tu. Konečne to miesto z toho špicu a na moru šu cesnak. Jedine ten chvostík má taký biely, no. Inakšie mu nie je nič. Takže idem ho pustiť nazad. Ďakujem, fešák. Kámo, maj sa a užívaj si život. Kým sa dá. Špinavý som. Takže šupneme to tam znova. Tento skočil na 2 9 mm morušo cesnak. Ono farebne to na tom pekne vynikne. Tým, že sú takéto reflexné, tak dosť na tom vyniknú. No máme zase jazdu. Z začiatku išiel ako pila. No. Uvidíme. No. Vypadá zaujímavo. Možno zase iba taký zbesnetý. Zbesnený. Keď ho vytiahnem a ako dostanem bližšie, tak si ho ukážeme, že čo to bude zač. Lišček. Taká 50-ka. No poď ty hebedo. Kde si? Poďme. Počúvaj, ja nebudem natáčať kvôli tebe 10 minút naviac. OK, takže mám tu takéhoto maličkého lisečka. Budúcnosť tejto vody a blablabla. Nechce sa dať natočiť. Fešák. Ty vidíš, aký si fešák. Stačí chvíľu zapozovať a môžem ťa aj znieť pustiť. Nemusíme tu natočovať nejaké divadelné show. Ahoj. A pošli maminu ocina. Maminu asi. Maminu bude lepšie, keď pošle nejakú pupkatu. Chcem ostať do 9. A máme ešte nejakú tú hodinu niečo. Hodinu a pol asi mám čas. Tak sa mi zdá, že je nejak pol osmej. Ako vidím, tak všetci to už vzdali. A jediný som tu ostal dneska ja. Čiže ešte je šanca chytiť aj nejakého peknejšieho šupika alebo listca. Možno nejakého miešanca. Sú tu aj také tmavé. Takí tmaví občania sú tu tejto vody. Aj kadejaký. Aj bielí, aj listnatí listci, aj šupinatí listci, aj šupinači, šupinatí. Takže idem si dať auto tam, kde chytám. A tohto nešťastníka nemusím ani zapínať na budúce. Jedine, keď budem bližšie. Chytím späťak. Dám tomu ešte chvíľu. Ako náhle začne na mňa kvapkať, tak vytiahnem to a na budúce v inom videu sa potom vidíme. Však ešte chvíľu nechám. Zatiaľ je to v pohode. Asi nejaký padák. Ťahám, nič. Ťahám, nič. Necítim nič.
ťahám a usítim. No. Si poviete, že bezvýznamný padák a je tam niečo vačšie. Nejaký kapšík zase. Kapor nejaký. Naozaj asi jediná možnosť, ako tu nauspieť, keď idete na chvíľu iba k vode, tak je takto na metod. Na budúce skúsim ešte rožok dať. To nám tu špliecha. Pliecha kas. Aha. Je tam či? Na to, aká tu je tento týždeň bieda, tak nakoniec som si zachytal fajne. Máme tam ďalšieho. On počka. Takže dublík ešte. Dá sa povedať, nás odmení. Tento šupík není vôbec malý. Ako není vôbec malý, aha. Namočím si ruky, vypnem mu háčik. A tiež nemá ani jediný vpich papuli, iba od mojho háčiku. Čo je divné na to, že je to voda chyť a pusť. Potom si natočíme aj iné videá, jasné, že aj z iných vod, keď sa bude môcť chytať aj inde. Však ako môžem ísť na váh chytať, lenže dneska ten váh je úplne zakalený. Cez niečo ide. A z toho špicu do spodného písku nadveze ste videli už. Nadveze ste už videli v jednom videu. Tento môj, čo používam, takže není o čom, no. Chytajú do spodného písku, pekne sa stáčajú. Vidím, že aj keď ostatným jednoducho to nejde, tak ja dokážem vždy niečo pochytať. No vždy nie. Väčšinou dokážem. Jasné, že sú dni aj také, kde sa môžete postaviť na hlavu a nechytíte ani jedného kapra. Dvaja fešáci. Ukážeme si ho na foťaku a idem ich hneď pustiť. OK, vidno ma. Pohode, či dáme ešte svetlo silnejšie. Dá sa povedať, že nás otmení takýto dublík. Toto je ten menší šupík. A ukážeme si aj toho väčšieho. Chalani, kľud. Či babi, či čo ste. Kľud. Takže. Tento je o čosi väčší. Môžem ho ísť pustiť nazad. Môžem ich pustiť nazad obi dvoch. Ďakujem vám. Pekné kapre sú tu. Toto je ten menší. Ahoj. Ahoj. Hoď. Čo sa hambíš? Kuličku iba takto. OK, máme jazdičku. Akorát pozerám premiéru videa. Takže môžete vidieť video vo videu. Moje nové video. Tam si píšeme. A naživo môžete vidieť, teda v tomto videu, čo vidíte, hej, ja to mám naživo iba. Tak môžete vidieť, ako ťahám ďalšieho kapšíka. Píšeme si v čete a do toho jazdička a máme tam ďalšieho šupika. Tak už ho neuvidíte. Nevadí, stáva sa, sem tam sa vyhákne z toho nejaký. Takže ideme to tam hodiť znovu, ešte máme čas nejakých 27 minút máme čas, či? Nie, 27 minút, 17 minút máme čas. Do 9 sa môže chytať. Tak skúsime to ešte na tých 17 minút tam nahodiť. Takže zase tam je niečo, idem napísať do chatu, že mám. Je neveľký, vyťahnem ho, pustím ho a idem baliť. Ó, aký výpad. To čo mám s tým peánom? No peán mám zničený. Každopádne som ho pustil nazad a nenatáčal som nechtiac. Zabudol som natáčať. Všetky veci mám už v aute. Ešte si musím čižmy umyť. Tie už sú čisté. No, nie sú moc čisté, ale tak stačí. Ďakujem, že ste so mnou jednoducho a že mi aj pomáhate finančne na YouTube. Sú aj takí, čo mi pomáhajú. Takže ďakujem každému jednému a vidíme sa zase
ďalšom videu. Ešte musím nejak nastúpiť cez to blato. Keby ste vedeli, že koľko stojí času vôbec jedno takéto video vyhotoviť, dať ho na YouTube a všetko okolo toho, čo je. A jednoducho mňa to baví, ja sa nechcem asi sťažovať, len aby ste vedeli, že nie je to také jednoduché, ak sa zdá niekedy. Takže ešte tu na nezapadnúť si musím takto nabehnúť, na dvojke najlepšie. Na dvoječke a pomaličky to dám.